Dnes mám pre vás jednu výbornú správu. Toto je Katka. Katarína Ranuša Koncošová. A som fakt rád, že vám ju dnes môžem predstaviť. Roky sme spolu robili v Nitre a posledných 7 rokov makáme v Trnave u Peťa Bročku. Poviem to takto. Keď treba niečo dotiahnuť, nie iba odprezentovať, ale dotiahnuť, chcete ju mať vo svojom tíme. Eurofondy, projekty, financovania a papierovačky, čo väčšinu ľudí odradia. Presne to je jej svet, to miluje. Aj vďaka nej sa v Trnave spravili desiatky ihrísk, športovísk, cyklotrás a kvalitných verejných priestorov. A toto teraz ideme robiť spolu u nás v Nitre. Katka so mnou kandiduje v tíme za Staré Mesto. Nitra má fakt obrovský potenciál, lenže vízie a nápady musíte vedieť reálne odmakať a dotiahnuť do konca. Zohnať na ne peniaze, ustrážiť procesy, skrátka prinášať výsledky. Výsledky, ktoré dokážu reálne zlepšiť životy ľudí. A to je presne to, čo ma baví. Denne vidím, ako sa dajú veci pod normálnym vedením a s dobrým tímom posúvať dopredu. Tak poďme to spraviť konečne aj tu. Spolu s Igorom sa nám to určite podarí, lebo najlepšie ruky Nitry sú ešte len pred nami.